Ahojte, dnes si ukážem kúsok z Hatha jogy. Môžeme si sadnúť do pohodlného sedu, buď sedu na pätách, tureckého sedu. Ak potrebujeme, môžeme si dať blok pod zadok, vtedy sa naša chrbtica lepšie predloží, zároveň sa nehrbí a nemalo by nás ani nič ťahať, tlačiť. Ak je nám fajn, skúsime zavrieť oči bez stiaže na očné viečka. Skúsime byť uvoľnení. Skúsime náš dých zatiaľ pozorovať. Ak sa dá, nemyslíme na to, čo bolo, nemyslíme na to, čo nás čaká. Skúsme iba v prítomnosti, iba pri tejto lekcii, pri tejto chvíli. S nádychom si položíme našu pravú ruku na hrudník a nadýchneme sa nosom do hrudníka, naše ruky nehybné. S nádychom sa náš hrudník nadvihne a s výdychom splasne. S nádychom sa nadvihne a s výdychom splasne. Dýchame iba nosom, nádych nosom a výdych nosom. Doprajme si pár takýchto nádychov, výdychov. Snažíme sa prevziať kontrolu nad našim dýchom. Počas dňa dýchame plítko, potrebujeme sa venovať nášmu dýchu. Ešte pár nádychov, výdychov. A keď máme, pomaly priložíme ruku na naše brucho a dýchame iba do oblasti brucha s nádychom. Sa naše brucho nadvihne a s výdychom splasne. S nádychom sa nadvihne a s výdychom splasne. Skúsime si dopriať niekoľko takýchto nádychov, výdychov. Náš hrudník sa snažíme mať nehybný. Brušné dýchanie je skvelé na podporu nášho trávenia. A teraz spojíme tieto dva dýchy do tzv. Plného jogového dýchu. Nadýchneme sa najprv do brucha, do hrudníka, vydýchneme až cez kučné kosti. Dýchame nosom, takže najprv do brucha, do hrudníka, vydýchneme cez kučné kosti. Snažíme sa úplne jemne, pomaly, dých je prirodzený. Nádych, dých, tvoríme v tele takú pomyselnú vlnu, ako keby ležíme na pláži a cez nás prechádza plné nádych a výdych. Skúsime sa úplne uvoľniť. Doprajme si ešte jeden takýto nádych. A výdych. S nádychom pohybujeme naše prsty, naše zápestie. Pokrúžime naše zápestie do jednej strany, do druhej. Kľudne možno mať zatvorené oči. Rozhybujeme si našu krčnú chrbticu do takého polmesiaca do jednej strany, do druhej. Prejdeme do úklonu na jednu stranu. Sa kľudne na rukou hore, vtedy je to intenzívnejšie. Snažíme sa dýchať do natiahnutej časti tela. S nádychom sa vrátime na stred a s výdychom do opačnej strany. S nádychom na stred a ešte raz do každej strany. S nádychom na stred a výdych do úklonu.
s nádychom na strech. Prejdeme pomaly do pozície mačky, takže dlane máme pod ramenami, kolena máme pod bedrami, priahlavky položené na zemi, opierame sa o naše dlane a s nádychom spravíme časť chrbát, pozrieme sa hore a s výdychom sa vyhrbíme, úplne sa tlačíme od podložky. Nádych a s výdychom sa vyhrbíme. Ešte pár takýchto nádychov, výdychov. Skúsime ísť v rytme svojho dýchu, nikam sa neponáhľame. Sadneme si na päty, rozkružíme si znovu naše zápestie. Hatha yoga je o pomalých pohyboch yoga. Skúšame tie pozície preciťovať. Snažíme sa preciťovať, ako sa nám naťahuje chrbát. Pokružíme zápestie. Prejdeme do pozície dieťaťa. S nádychom prejdeme cez pozíciu mačky až do psa. Ráno naťahne od uší, lopatky k sebe. S výdychom sa znova schúlime do dieťaťa. S nádychom prejdeme do pozície pes hlavou hore. Pozrieme sa hore, hlavu príliš nezakláňame, to skôr ťahne do hlavy. Sa ťahne hore k stropu a s výdychom do dieťaťa. Dáme si ešte pár takýchto nádychov, výdychov. Cítime, ako sa naše telo zahrieva. A ešte jeden takýto nádych a výdych. Počkáme sa v pozícii dieťaťa. S nádychom prejdeme do mačky. Výdych položíme prsty na podložku a strecha. Takže odtlačíme sa dlaňami od podložky. Zadok ťaháme hore. Môžeme prešlapovať z nohami. Kolená môžu byť kľudne pokrčené. Dôležitejšie je mať vystretý chrbát. Pozrieme dopredu a pomalými krokmi pretláčame medzi dlane do hlbokého predklonu. Úplne sa vyvesíme. Kolená môžu byť kľudne pokrčené. S nádychom prejdeme do vysokej hory a dýchame ramená. Ťaháme od uší, lopatky k sebe. Dýchame vo vysokej hore. Nádych a výdych hora. Ešte jeden nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Snažíme sa mať vystretý chrbátko. Pokrčené ramena od uší, lopatky k sebe. Pohľad smeruje do podložky. A výdych, dlane na zemi. Doska. Nádych, výdych, nízka doska. Nádych, nízka kobra. A výdych, strecha. Ostaneme chvíľu v streche. Snažíme sa jednotlivé pozície precítiť. Ak nás niečo bolí alebo ťahá, tak to nerobíme. Môžeme prejsť kľudne do dieťaťa. S nádychom vyhneme pravou nohu a presunieme ju medzi dlane. Zadná noha je päta za pätou. Prsty sme šipnú v podložke a s nádychom sa vyhneme. Dýchame. Pánva smeruje dopredu a je jemne podsadíme. Neprehybujeme sa príliš krivo. Skôr je to mierny hrudný záklon. Po driekovej oblasti máme chrbticu v neutrálnej polohe. A dýchame. Ruky môžu byť kľudne pred hrudníkom. V
tejto pozícii posilňujeme naše nohy, sedacie svaly. Je to pozícia bojovníka 1, je to jedna z základných pozícií v joge. Učí nás stabilite, taktiež flexibilite a vedie nás k sile. S nádychom vyniete na hlavu a výdych prejdeme znovu do dosky, pritiahneme pravú nohu k ľavej, kolena na zem a nízka doska, nízka kobra, výdych strecha. Dvihíme našu ľavú nohu a presunieme medzi dlane, znovu prejdeme do bojovníka 1. S nádychom skúsime mať zatvorené oči, ak sa dá vám smerom vpred. Keď nám to je ťažké, radšej prisunieme za nohu. Dôležité je mať kilometr ďaleko. Dlane dáme pred rodníka a dýchame. Snažíme sa na nič nemyslieť. Skúsime sa sústrediť na náš dých. Skúsime vnímať, ako sa cítime v tejto pozícii. Skúsime s každým nádychom prijímať každú našu negatívnu emóciu a s každým výdychom vypustiť. A uvedomiť si, že v živote je dôležité stáť pevne na nohách, ako v pozícii bojovníka, a že každý z nás je bojovník. A snažiť sa držať tú rovnováhu, stabilitu. Nezabúdame na pevné centrum tela, nádych posunieme nad hlavu a výdych prejdeme znovu do dosky. Nízka doska, výdych, nádych, nízka kobra a výdych dieťa. Vidíte, sa predýchame. S nádychom prejdeme do sedu, kľudne tureckého, alebo sedu na pätá, akéhokoľvek sedu, ak máte v dispozícii polster, môžete si ho dať kľudne pod zadok, takého sedu, aby vám to príjemné. Ešte zavrieme oči. Skúsime zastaviť náš dých, alebo aspoň spomaliť. Vnímame, ako našim telom prúdi energia. S nádychom na hlavu a s výdychom vytrasieme všetko, čo nás ťaží a utrápi. S nádychom znovu dýchame na hlavu a s výdychom to vytrasieme. Skúsime ešte jedenkrát s nádychom, kľudne sa vydýchame cez ústa a vytrasieme. Dáme ruky pred hrudník do pozície modlitby. Môžeme hlavu skloniť k hrudníku a poďakujeme si za odcvičenú lekciu, že sme venovali čas sebe a svojmu telu. A ja vám ďakujem tiež. Namaste.